Čo sú to backlady a na čo sa vlastne používajú? Takzvané zadné olovo. Ukážem vám niekoľko základných typov backleadov, teda zadného olova a ich využitie, ich výhody a samozrejme v niektorých prípadoch aj nevýhody a kedy ktoré v podstate zadné olovo použiť. No a k čomu nám vlastne backlady slúžia? Backlead, alebo teda zadné olovo, sa používa na to, aby sme dotiahli náš vlasec ku dnu a tým pádom minimalizovali niektoré nežiaduce javy prerybolové, a to je napríklad zachytenie do vrtule pri vyvážaní s člnom. Keď si pustíš v podstate vlasec hneď od brehu na dno, minimalizuješ tým šancu, že by ti niekto zobral vrtuľou tvoj vlasec alebo šnúru. Ďalšia vec je zníženie vlascového ruchu vo vode, keď ste viacerí na rybách a chytáte 4, to je hneď 8 prútov a tie vlasce idú ako sieť po vode, tak v podstate backladami to dokážete minimalizovať, to rušenie tých väčších rýb, lebo tá ryba samozrejme ten vlasec vo vode cíti. Ďalšia vec je na ďaleké vyvážky, kedy vzniká tzv. Brucho alebo oblúk, taktiež môžete použiť backlade na to, aby ste minimalizovali to, že vám to zoberie nejaká jachta, nejaký člnkár alebo vodný skúter. Ale s obľubou používam zadné olovo, backlade, aj kvôli tomu, keď chcem prilákať na svoje krmné miesto nejaké tie väčšie opatrné ryby, aby necítili ten vlasec krížom cez vodu, aby mali väčší pocit tej istoty. Ukážem vám 3 rôzne druhy backleadov a jeden bonusový, ktorý si doma dokážete urobiť sami. Prvý, ktorý vám ukážem, ja ho nazývam tzv. Podbrehový. Má podobný mechanizmus, ako máte na swingroch, váhadlových swingroch. Dá sa zohnať s 2 rôznymi mechanizmami, a to je magnetický, kde sú 2 guličky, a tento výklopný, neviem ako by som ho nazval, teraz ma to absolútne nenapadne. Okrem tohto mechanizmu na tomto backleade nájdete samozrejme závažie, kde viete zohnať rôzne gramáže. Toto je napríklad 70-ka, je to ukončené nejakým, nazvime to drotom. Je tam ďalší cap, ktorý prekryje šnúrku, ktorá je na to naviazaná. Ďalej je tam šnúrka. Šnúrka je niekoľkometrová a nejaké, nazvime to, že držadlo. Ako funguje tento príbrehový backlead? Otvoríš si západku, v tomto prípade, odvinieš si potrebné množstvo šnúry, špagátu. Záleží od toho, že do akej hĺbky to ideš pokladať, alebo ako ďaleko od brehu to chceš mať ponorné dovnútra. Následne si to pekne pozacvikuješ, aby sa ti to ďalej nevyvíjalo, a pokiaľ máš snackbary, snackbary sú tieto kvázi uška, tak to úplne jednoducho položíš na ten snackbar a zasunieš to tam. Ďalšia varianta je, dá sa to uviazať kolo nožičky rásošky alebo stojanu. Po nahodení prútu, položení prútu do rásošky, do stojanu, dáme na náš vlasec backlead, zaklapneme alebo ho tam zaštikneme a teraz ho ideme úplne jednoducho v podstate spúšťať, až pokiaľ sme si ho vyvinuli a backlead je položený. Pri nábere alebo prehadzovaní prútu tento backlead dvihneme tak, že v podstate, jak pridvihneme prút, 1-2 krát v podstate nejakým takým jemným trhnutím ho vypneme, backlead dostáva vo vode, silom sa nám zdvihne a zdolávame rybu alebo ideme prevážať. Následne si backlead jednoducho vyťahneme z vody pomocou šnúrky a pokračujeme ďalej. Pri tomto typu backleadu nemusíte vôbec v podstate chodiť do vody. To je jedna z takých výhod tohto backleadu, že pri tomto backleade v zadnom olove nemusíte chodiť vôbec do vody. Lebo to máte všetko na šnúrke, pekne si to spustíte po vlasti, po šnúre dole a vybavené. A následne si ho šnúrko vyťahnete vonku. Ešte predtým, než sa vrhneme na druhý typ backleadu, nezabudnite dať like na toto video a odber taktiež poteší. Ideme ďalej.
Ako druhá verzia je tu Backlit QL, ktoré je pogumované závažie. Už tentokrát bez šnúrky oproti tomu prvému a má taký upínací klip, ktorým to jednoducho dáte na svoj vlasec. Jeho fungovanie je naozaj veľmi jednoduché, takisto aj používanie. Oproti tomu prvému so šnúrkou má aj nejaké nevýhody, ale samozrejme má aj výhody. Je už na vás, čo budete vlastne preferovať a ktorý backlit si vyberiete. Výhodou tohto QL-kového backlitu je to, že v podstate nemáte to hneď pod brhom, ale môžete to spustiť aj počas vyvážania niekde uprostred toho, ako to máte vyvezené. Čiže keď vyvážate na 100 metrov, kľudne môžete backlit spustiť dole na 50 metroch a potom môžete pridať ďalší. Na tieto backlity sa používajú menšie gramáže, toto je konkrétne 40, sú aj 20 a je tam ešte aj nejaká trošku viacej heavy. To je hlavná výhoda týchto backlightov, že ich spustíš kde chceš. Nevýhoda je to, že ako náhle ty začneš vyťahovať alebo zdolávať, tak tieto backlighty sa ti dostanú až k safety clipu a teda musíš vyťahovať aj tieto backlighty. To je jediná nevýhoda týchto backlightov. Samozrejme ho dokážeš aplikovať aj z brehu. A to jednoducho povolíme vlasec, celý prúd dáme takto dozadu, zaklapneme cievku, chytíme vlasec a na vlasec zakvačíme QL-kový backlight, podržíme vlasec a spúšťame to. Navieme a spustíme si backlight v podstate tam, kam potrebujeme. Dáme do rasošky, do stojanu a máme backlit aplikovaný. Čo sa týka týchto QL-kových backlightov, oni sú balené po 2 kusy. A ten patent, alebo teda to uchytenie, ono síce vypadá trošku weak, teda že sa ide zlomiť, ale absolútne to tak nie je. Je to fakt veľmi pevný plast a není šanca, že by ste ho dolamali pri normálnom používaní. To uchytenie je fakt pevné, čiže ten backlit naozaj nestratíte. Toto je konkrétne 60, to je ten ťažší a vydrží vám roky, rokuce, pokiaľ samozrejme neotrhnete. A potom tretí model je v podstate backlit lock. Je takmer identický s druhým modelom, má rozdiel v uchytení na vlasec a taktiež v tom, že závažia sú vyšrobovateľné a teda sú vymeniteľné. Toto aktuálne mám 40. Je tam závit, na ktorý našrobujete a vymeníte si inú gramáž závažia. Ako som už spomínal, aplikácia a použitie je identické ako pri QL-ku. Teda po nahodení alebo počas vyvezenia ho dokážete aplikovať na vlasec, či už je to niekde v strede, jak máte vyvezené, alebo po nahodení tým, že si dáte prúd dozadu a zakvačíte tam tento lock. No a posledný bonusový backlit, nazvime ho Homemade, je v podstate taký, že si dokážete kúpiť takéto plastové spojky, na ktoré si dáte klasické gripu alebo teda koncové olovo, akej gramáži chcete a viete si to úplne jednoducho vymeniť a dáte si tam druhé olovo, čiže môžete si to fakt veľmi jednoducho prispôsobiť, čo sa týka tých gramáží. Čo sa týka tých praktickostí, tak tento je jeden z tých menej praktických, lebo je fakt napevno upevnený na vašom vlasci. Nie je nejaká šanca, keď sa vám zasekne backlit niekde pod skalu, že by sa vám to uvoľnilo a môžete pokračovať ďalej. Toto je fakt napevno backlit, ale taktiež ho veľmi rád používam, hlavne keď potrebujem veľmi jemnú gramáž, tak si tam dám malé olovko, alebo keď som fakt heavy a dám tam ťažké olovo. No a ak som ti poradil aspoň niečo a dozvedel si sa niečo nové, nezabudni na toto video like a samozrejme follow poteší.